predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti a strany Sloboda a Solidarita. Za strany OĽaNO, Nova, Kresťanská únia, Zmena zdola kandiduje v parlamentných voľbách Jaroslav Naď. Na kandidačnej listine má číslo 2. Žije v Hrubej Borši, má 38 rokov a je bezpečnostným analytikom. Lucia Ďuriš-Nikolsonová sa o funkciu poslankyne Národnej rady uchádza z druhého miesta. Kandiduje za stranu Sloboda a Solidarita. Má 43 rokov a v súčasnosti je poslankyňou Európskeho parlamentu. Žije v Bratislave. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Dámy a páni, vážení diváci televízie a teatry, v nasledujúcom dueli sme vám sľubovali dámu a pána. Žiaľ, nepodarilo sa to niekedy. Vyššia moc zasiahne. Pani Lucia Ďuriš-Nikolsonová sa zo zdravotných dôvodov z dnešného duelu ospravedlnila. Ja som veľmi rád, že môžem privítať pána Jaroslava Naďa. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Pekný večer. Pán Naď, SAS je liberálna strana. OĽaNO sa správa viac konzervatívne. To som hovoril aj v predchádzajúcej diskusii. V ktorých programových oblastiach vidíte napriek tomu priestor na spoluprácu? V mnohých oblastiach vidím priestor na spoluprácu. Naozaj, keď si pozrieme aj tie programy, takisto ako ho máme urobený my, má ho urobená aj Saska a iné demokratické opozičné strany, dovolím si povedať, že tie programy sa naozaj možno na 90% prelinajú, a to v rôznych oblastiach, či v ekonomických, v tej mojej oblasti obrany a bezpečnosti, v oblasti boja s korupciou, spravodlivosť v štáte. Jednoducho tých oblastí naozaj veľa. Ja si nemyslím, že by bol akýkoľvek problém nájsť prieniky medzi tými stranami, s ktorými chceme vytvoriť ďalšiu slušnú demokratickú vládu. Áno, len tam sú rôzne podmienky, ktoré si dávajú jednotlivé tie strany a uvidíme, či sa to podarí nejakým spôsobom skĺbiť, pretože na jednej strane napríklad SAS, ktoré zástupkyňa tu dnes s nami mala byť, hovorí, že žiadny z jej programových bodov nie je taký, ktorý by zabránil spolupráci alebo vzniku budúcej koalície, zatiaľ čo vy máte nejaké mantinely a hovoríte teda, že o tomto sa baviť vôbec nechceme, niektoré otázky chceme úplne vylúčiť. Ktoré to sú a ako to chcete potom sklobiť? My hlavne hovoríme to, že by sme mali prioritne riešiť tie oblasti, ktoré sú naozaj dôležité pre Slovensko v tomto období. A to je samozrejme boj s korupciou, to je zbavenie sa štátnej mafie, to je spravodlivosť, naozaj to sú tie top oblasti. A potom by sme mali dať pozor na to, aby sme niektorými možno kultúrno-etickými otázkami nenaštrbili tú dôveru medzi potenciálnymi koaličnými partnermi. Jednoducho stanovíme si prioritu. Tá je jasne stanovená, z toho potom vychádzajú aj ďalšie problémy. Tá korupcia spôsobuje problémy aj v školstve, tá korupcia spôsobuje problémy aj v zdravotníctve. Jednoducho boj s korupciou je absolútna priorita aj pre naše hnutie a myslím si, že aj pre Slovenskú republiku. A keď sa na tomto zhodneme a budeme mať vyriešené tieto problémy, ktoré sú zásadné, tak potom môžeme ísť k iným témam. A tie iné témy, ja verím tomu tiež, že aj naši partneri pochopia, že by nás nemali rozdeľovať nejakým spôsobom. Ťaháme za jeden povraz v tých oblastiach, ktoré sú naozaj dôležité, a tie ostatné na to bude čas, aby sme sa im venovali neskôr. To znamená, takto chcete postaviť tú dohodu a očakávate, že ju vaši partneri budú akceptovať, nebudú prichádzať teda s témami, ktoré by mohli pôsobiť kontroverzne medzi liberálmi a konzervatívcami. My sme presne to urobili toho 15. septembra pred tým signálom alebo tým to budovou Bonaparte, ktorú mnoho ľudí na Slovensku považuje naozaj za symbol korupcie. A tam sme jednoducho povedali jasne, že sú otázky, ktoré nechceme, aby sa vôbec otvárali, lebo zbytočne to spôsobí problém medzi potenciálnymi partnermi a zároveň teda priestor tým stranám, ktoré dnes sú vo vláde a budú sa snažiť, ak by sa nám podarilo tú koalíciu vystavať nejakým spôsobom, ju rozbíjať postupne a budú nám tam klásť tie témy, ktoré by nás mohli hodnotovo rozdeľovať. Tak my hovoríme, že neotvárame tie témy vôbec, sústredíme sa na to, čo je pre našu krajinu dôležité, čo je dôležité pre ľudí, a keď sa budeme na to sústrediť, tak nám nikto nemôže spôsobiť nejaké problémy pri vládnutí, a ja verím, že budeme mať veľmi slušnú, demokratickú vládu, ktorá zabezpečí konečne 30 rokov po novembri 89 vládu bez komunistov, bez eštebákov, bez nejakých politrukov a podobných ľudí. Máme naozaj priestor na novú generáciu. Myslím si, že nastal čas.
slušnosť by mala byť prvoradá a spravodlivosť pre všetkých. Ale nie je toto obsah tej dohody o neútočení, ktorú podpísali spolu Progresívne Slovensko a za ľudí a spolu s Kresťansko-demokratickým hnutím, že teda nebudú otvárať témy, ktoré sú kontroverzné, aby nerozbíjali ten blok, z ktorého chcú zostaviť budúcu vládu. Vy ste sa do toho nepridali. Z akého dôvodu? No, viete, každý môže podpisovať to, čo chce. Nejaký blok o neútočení, alebo my to nazývame tak možno trefnejšie, že pakt o mlčaní. To asi nie je úplne presne to, čo by sme mali robiť v súčasnosti. Je predvolebná kampaň. Jasné, že je potrebné pomenovať niektoré veci a myslím si, že nikto nepochybuje o tom, že hnutie Olano nikdy nemalo problém pomenovať veci tak, ako sú. Preto sme sa k tomu nepridali, ale vidíme v ostatnom období, že ani ten pakt o mlčaní alebo o neútočení veľmi dobre nefunguje a už tam prebiehajú nejaké odkazy aj cez sociálne siete, aj medzi tými signatármi tohto paktu. My sme boli v tomto férovi, my hovoríme našim voličom a hovoríme celkovo voličom na Slovensku, že my budeme upozorňovať na neprávosti, odkiaľkoľvek prídu, že nebudeme mlčať, že budeme férovi. My hovoríme pravdu, to je naša DNA, boj proti korupcii a hovorenie pravdy a tam ostaneme. No, môže sa stať, že budete úspešní, aj kvôli tomu to samozrejme kandidujete. Potom prichádza ten bod B, alebo to, čo nasleduje vždy po takom úspechu, a to je tvrdá práca. A samozrejme preukázanie toho, čo ste hovorili pred voľbami, skôr než ste sa dostali, povedzme, do nejakej pozície. Budete mať záujem o funkciu v exekutíve? Spomínali ste obranu a bezpečnosť? Viete, my to hovoríme aj pri otázkach, ktoré smerujú na to, že koho by sme postavili ako premiéra alebo na niektoré tie pozície, že či chceme dať nejakého ministra alebo o ktoré pozície budeme mať záujem. My budeme hlavne mať záujem o to, aby sme presadili tých 11 bodov, o ktorých sme dali hlasovať ľuďom do vládneho programu. To je naša top priorita a na to sa budeme sústrediť, keby sa naozaj podarilo dosiahnuť také výsledky po voľbách, ako ukazujú možno prieskumy. Zároveň platí, že máme pripravených ľudí do exekutívy, máme tieňovú vládu, je tam množstvo odborníkov, ale hovoriť o tom, či ja dnes mám nejaký záujem o nejakú pozíciu alebo niekto iný, že by mal u nás záujem o pozíciu, to nie. My budeme krájať tortu, keď bude upečená. V súčasnosti ešte upečená nie je. Dajme čas, vy sám nemôžete vedieť, pán moderátor, ako dopadnú voľby a jednoducho, keď to budeme vedieť, keď budeme vedieť, aké máme percenta, keď sa to zráta, zistíme, že máme 76 plus poslancov, tá potenciálna koalícia, tak sa na to budeme sústrediť a vtedy prinesieme naozaj aj ľudí na konkrétne témy, ale u nás to nie je o tom, že by sme išli po funkciách, u nás ide o to, aby sme mali kvalitný program, tak ako sme urobili veľký program vládny, máme spravený aj program za jednotlivé kapitoly. Ja mám takýto na obranu a bezpečnosť už dlhodobo pripravený, čiže pripravený na vládnutie sme a uvidíme, čo prinesú, ako rozhodnú ľudia. Tak teda máte už detailný program. Ako by ste sa postavili k tej ponuke, ktorú dostala Slovenská republika od Spojených štátov amerických na modernizáciu našich letísk? Malo to aj to B, ktoré znamenalo, že spolu s tou modernizáciou by prišli americkí vojaci s právom ochraňovať istú časť alebo isté územie na území Slovenskej republiky. O tom bolo povedaných veľmi veľa dezinformácií aj v médiách, aj od rôznych politických oponentov. Faktom je, že minister Gajdoš ako minister za Slovenskú národnú stranu požiadal Američanov o to, aby zafinancovali projekty zo špeciálneho fondu na dvoch letiskách, na Sliači a v Malackách. Bol to samotný minister Gajdoš, ktorý ho to požiadal. Oni reagovali na to pozitívne, s ozbrojenými silami identifikovali konkrétne veci, ktoré chcú realizovať. A následne sa robili kroky, ktoré by smerovali k tomu, že Spojené štáty americké by dali od 104 až pod možno 200 miliónov dolárov na opravu letísk. Následne prišli eurovoľby, SNS-ka zneužila túto tému, začala strašiť ľudí tým, že sa majú prísť nejaké americké základne. Vôbec to nie je pravda, vôbec to nie je pravda. A skončilo to tak, že všetci občania Slovenskej republiky budú musieť zaplatiť asi 55 miliónov eur na opravu letiska na Sliači, pričom značnú časť tých peňazí mohli zaplatiť Američania a vôbec by tam nebola žiadna americká základňa. Nehovoríme o základniach, ale možno o muničnom sklade, ktorý je pri tom letisku, ktorý by strážili americkí vojaci. Malo to byť tak? Nemalo to byť tak, že by ich strážili americkí vojaci. Nechcem hovoriť detaily o muničných skladoch, aby som zbytočne nenaplašil ľudí, ale keby vedeli, v akom stave sú muničné sklady na Slovensku, tak by boli určite radi, keby tu niekto postavil úplne nový a veľmi bezpečný muničný sklad. Myslím si, že to je téma, o ktorej ešte budú občania Slovenskej republiky veľa počuť. O inom vzťahu, ktorý nadviazala Slovenská republika so Spojenými štátmi americkými, ste sa vyjadrili pomerne negatívne. Išlo o nákup stíhačiek, kde teda tvrdíte, že sme prerobili miliardu. Ano. Ako je to možné, lebo to bol kontrakt vláda. Nedá sa teda očakávať, že by americká vláda brala nejaké provízie alebo sa správala korupčne. Nikdy som nehovoril o korupcii ani o províziách v tomto projekte. Hovorím to, že sme prerobili miliardu oproti samotným plánom ministerstva obrany. Ministerstvo obrany v dlhodobom pláne rozvoja ozbrojených síl povedalo, že tie náklady budú stať nejakú sumu.
a samotné náklady reálne budú o miliardu vyššie. Čiže ten plán môžu roztrhať, lebo iba na stíhačkách zaplatíme o miliardu viac, ako si to samotné ministerstvo naplánovalo. Ja len hovorím pri stíhačkách to, že by sme sa mali, tak ako nás učili naši rodičia alebo starí rodičia, prikrývať perinou, na ktorú máme. A jednoducho tak sa prikrýme takým riešením, ktoré je adekvátne Slovenskej republike. Áno, ja sa netajím tým, že som uvažoval o dvoch riešeniach. Jedno by bolo presne také isté, ako majú Česi alebo Maďari, to znamená prenájom letových hodín od švédskej spoločnosti, alebo druhá alternatíva by bola jednoducho vzdať sa nadzvukového letectva a požiadať inú krajinu, aby to robili pre nás. Napríklad minulý týždeň o to požiadali Chorváti, budú im strážiť vzdušný priestor Taliani a Maďari. Bežne po Baltie strážia iné krajiny alebo Island. Je to štandardný proces. Slovinsko má to takisto vyriešený proces. Mohli sme ušetriť veľmi veľa peňazí a použiť ich buď inde, alebo priamo v ozbrojených silách na veci, ktoré sú prioritnejšie. Uh-huh. Čo by ste teda vy nakupovali, ak by ste mali tú možnosť pre potreby našich ozbrojených síl? Sú tu rôzne teórie. Vieme, ako dopadli predchádzajúce projekty takých tých centralizovaných informačných systémov, ktoré tam mali fungovať. Myslím, že to bol systém NAKIS. Niečo podobné. Máme vybudovať ťažkú ozbrojenú brigádu, ktorá má byť použiteľná pre akcie NATO. Čo všetko na to ešte potrebujeme a čo by ste teda tým vojakom vykúpili? Potrebujeme na tú ťažkú mechanizovanú brigádu skoro všetko. Práve to je tá vec, kde s vami úplne súhlasím. Naozaj my sme v komunikácii s NATO, ministerstvo obrany naše pod vedením súčasného pána ministra, my sme si odsúhlasili nejaké veci, ktoré máme realizovať, aby sme skvalitnili naše ozbrojené síly. A to bola tá ťažká brigáda. A keď sa pozrieme na výsledky 4 rokov pôsobenia Slovenskej národnej strany, tak pre tú ťažkú brigádu sme v podstate nenakúpili takmer nič, s výnimkou Zuzan 2, hufnic, ktoré sme ale reálne nepotrebovali, lebo sme mali starší model, ktorý je z roku 2000 a nemuseli sme minúť 170 miliónov eur na nové hufnice, ktoré nikto nežiadal, ani vojaci, ani nikto iný. To bol zvláštny nákup. A to, čo sme mali riešiť, to znamená kolesová technika, pásová technika, do ničoho z toho sa neinvestovalo, reálne sa to neurobilo a presne to sú veci, do ktorých bude treba investovať, keď príde nová vláda k moci. Ale tu istá snaha bola, aspoň teda zo strany ministerstva obrany, aby sa niektoré komponenty čím viac tým lepšie vyrábali na Slovensku. Keď hovoríme napríklad o transportéroch 8x8, tamto iniciatíva bola, tiež si to kritizovali. Kde vidíte dôvod, kde vidíte problém v tom, ak sa snažíme si vlastnými prostriedkami zabezpečiť vlastnú obrannú schopnosť? V tom nevidím problém nikde. Ak zapojíme slovenský obranný priemysel, je to práve naopak veľmi dobré. Problém bol v tom, že celý ten proces obstarávania vozidel 8x8 sa už bežne volá, že manuál na netransparentnosť, pretože tam bolo toľko netransparentných krokov v tom procese obstarávania, že vlastne celý ten projekt dopadol tak, ako dopadol, že sa nezrealizoval. A navyše iba veľmi malá časť toho projektu mala smerovať reálne do slovenského obranného priemyslu. Mal to byť kontrakt opäť vláda smerom k fínskej spoločnosti Patria. A všetky okolo toho šumy, že 70% sa bude robiť na Slovensku a tak ďalej, sa zďaleka v realite, alebo nezhodovali s realitou. To znamená, ak na Slovensku vyrábame komponenty, ako napríklad strelné veže, ktoré potrebujeme nasadiť na nejaký iný podvozok, vždy to bude nutnosť nejakej spolupráce. Ako by ste to riešili? No, presne, že z celého toho vozidla v podstate slovenský výrobok bola iba veža. A tá veža je už existujúcou vežovina, kvalitná, nebudem hovoriť značku, ale kvalitná veža, naozaj to môžem povedať. Ale to bol jediný slovenský komponent, ktorý na tom vozidle mal byť. A ten nemal prechádzať nejakým výskumom a vývojom, lebo vlastne cez výskum a vývoj sa ako keby obišiel zákon o verejnom obstarávaní a to bola vlastne iba skladačka. To nemal byť výskum a vývoj a tým pádom jednoducho to bolo protizákonné, som o tom presvedčený. A tak sa vyjadrovali rôzne organizácie vrátane UVO a myslím si, že aj kvôli tomu sa to celé nerealizovalo. Takže ako by ste zapojili náš obranný priemysel do vyzbrojovania našich ozbrojených síl? Podľa mňa najlepšou cestou je buď nájsť taký výrobok, ktorý je naozaj slovenským výrobkom, alebo potom, keď sa kupuje zo zahraničia, ako to bolo napríklad v prípade Patrie, tak sa mala podpísať taká zmluva, aby ten výrobok bol reálne realizovaný, vyrábaný na Slovensku, v slovenských fabrikách. To znamená, aby to bol nejaký transfer technológie a robili by to slovenské firmy. Toto tak nemalo byť. Z Fínska malo byť dovezené vozidlo, slovenská veža a malo sa to predávať ako slovenský výrobok. To je jednoduché klamstvo. Tak ak bola postavená nejakým spôsobom dohoda, asi tam nejaká vízia bola. Otázkou je, prečo sa potom nepristúpilo už k konkrétnej realizácii. Vyrobil sa, myslím, prototyp a ďalej sa už potom nepokračoval. Vrátim sa ešte do politickej oblasti, keďže ešte máte asi 1 minútu a 20 sekúnd.
predsa len vy asi poznáte aj tú situáciu v opozícii, aká je. Ja to len poviem v skratke, že predseda Oľano Igor Matovič bol kedysi na kandidátke SAS, Alois Hlina zase na kandidátke Oľano, Veronika Remišová z Oľano opustila, prijala členstvo v strane Za ľudí, odidenci z SAS zase členstvo z demokratickej strany. Je to naozaj pomerne veľa presunov. Prečo je takáto situácia v opozícii z vášho pohľadu? Prečo sa tak menia tie pozície v rámci opozičných subjektov? No už tých subjektov je naozaj veľa, to treba povedať. Zároveň ale platí, že keď kedykoľvek odišli vlastne z poslaneckého klubu Olano nejakí poslanci, tak nikdy neodišli na druhý breh. Ostali na brehu demokratickom, nehlasovali s Osmerom, s SNS-kou, tak ako sa to stalo napríklad Borisovi Kolárovi, keď mu odišli traja ľudia a hneď začali hlasovať s koalíciou. No a potom samozrejme tých dôvodov, prečo odišli z Olano, tam môžeme špekulovať, ale faktom je to, že možno dostali lepšiu ponuku od nejakej inej strany. U nás tí poslanci idú nakoniec, musia sa prekrúžkovať a pre niekoho to môže byť problém, pre niekoho môže byť lákadlom to, že dostane ponuku možno niekde v prvej desiatke alebo dvadsiatke iného subjektu a preto odišli. No a je to slobodné rozhodnutie tých ľudí, ako ja s tým nemám žiaden problém, keď sa tak rozhodli, nech teda idú a možno, že niektorí dnes už aj banujú, že odišli. Tak v rámci Oľano to, myslím, bolo často kvôli tomu, že nedostali vôbec členstvo v tej strane. No, tam bolo tiež veľmi veľa nepravd a polopravd komunikovaných. Pozrite sa, ja som členom. Oľano dnes má zvolené predsedníctvo v tajných voľbách, má v tajných voľbách zvoleného predsedu. Myslím si, že tam bolo mnoho iných dôvodov, pre ktoré sa rozhodli tí ľudia, možno osobné ambície a nie to, že ako funguje alebo nefunguje hnutie Oľano. Ďakujem pekne. Zostáva vám 17 sekúnd. Môžete ich využiť. Chcel by som vyzvať ľudí, aby naozaj spoločne s nami 29.2. prišli. Potiahneme za to Lano spoločne, vyčistíme Slovensko od korupcie, vyčistíme ho od mafie. My vás naozaj nesklameme, u nás máte jasné smerovania, viete, čo my plánujeme robiť. Jednoducho Slovensko patrí všetkým a chceme, aby sa tu lepšie žilo. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas dnes večer pre divákov televízie TA3. Ešte raz opakujem, že pani Lucia Ďuriš-Nikolsonová zo zdravotných dôvodov nemohla prísť do tohto duelu. Ďakujem pekne, želám vám príjemný večer. A ja vám všetko dobré.